Mhm. Ako sa ten cvik volá? Bulharský drep. Poď. Čo som, Ksena? Micka, kabelku máš ťažšiu, keď ideme na výlet. Poď. Koľko mám toho urobiť? 10 opakovaní. 5 a 5. 10 každou nohou. To si sa zbláznil. Lea robila 5 sérií pod 20 opakovaní. Uh-huh. Hodila ti Lea niekedy činku do hlavy? Prečo si sa s ňou rozišiel, keď bola taká úžasná? Kvôli tebe, Micko. No, poď. 8 a 8. 10. Ako to ide? Ako keby som sa tu narodila. Efektívny, ale dosť ťažký cvik. Uh-huh. 8, 9, 10, 11... Koľko idete opakovaní? 12, každou nohou. Máte úžasnú postavu. Ďakujem. Myslel som pána. Zlatý chalan. Egomaniaci.